že si bum tralali a že ťa mám bum tralala. Hneď ku kôničke utekám, keď spravím niečo zlé. Môj ocko beží ako ja, no až tak rýchlo nie. Kônička, hej, bum tralali, kônička, hej, bum tralala, som rád, že si bum tralali a že ťa mám bum tralali. Tých Svensonovcov z katolského gazdovstva naozaj ľutujem. Mať takého syna je hotová pohroma. Je to katastrofa. Presne tak. Na katolskom gazdovstve v Löhneberge, ktoré leží v Smolande, žil kedysi dávno chlapec Emil. Navystrájal sa viac šibalstiev, ako je dní v roku. Pravda, že obyvateľom Löhnebergy sa to vôbec nepáčilo. Urobili sme malú zbierku peňazí. Áno? A na čo vám to bude? Určite to postačí Emilovi na cestu do Ameriky. Aspoň budeme mať v Löhneberge na chvíľu od neho pokoj. Ale náš Emil je milý chlapec a my ho ľúbime takého, aký je. Tu máte. Zvláštni ľudia. Chceli by mi poslať Emila do Ameriky. Kto to kedy slýchal? Nuž, mali by sme trochu myslieť aj na tých Američanov. Veď nám neurobili nič zlé. Naozaj neviem, prečo by sme ich mali potrestať Emilom. Aj v novinách písali, že tento rok mali v Amerike hrozostrašné zemetrasenie a tak si myslím, že by to bolo na nich priveľa, keby tam prišiel ešte aj Emil. Mlč, Lina. Mlčím. Choď radšej podojiť kravy. To je jediné, čo mu rozumieš. Na svete musí byť nejaká spravodlivosť. Nemôžu všetky katastrofy postihnúť len Američanov, hoci ja by som s nimi rada menila. Možno by som im mala napísať list. Tu máte Emila, pošlite miesto neho zemetrasenie. Ty nepodarený fagan! Emil! Emil! Počkaj! Otvor! Počuješ? Ako iste viete, táto kôlnička sa dala zahasprovať zvnútra aj zvonka. Emilovi sa zavše videlo istejšie, ak dvere zatvoril zvnútra. Potom si pokojne sadol a vyrezával svojich drevených panáčikov. Emil, počuješ? Hovorím ti, otvor! Tak si tam seď a rozmýšľaj o svojich kúskoch. Dobre si zapamätaj, čo si dnes vyviedol. Len premýšľaj. Myslenie ešte nikomu neublížilo. A len si vyrezávaj, tam si v bezpečí. Vyrezávanie panáčikov išlo Emilovi od ruky. Podarilo sa mu vytvoriť celkom peknú zbierku. Ak bude žiť a bude mu zdravie slúžiť, určite zbierku ďalej rozšíri. Emilova mama aj dnes zapísala do modrého zošita jeho šibalstvá. Veru aj zbierka zošitov sa pekne rozrástla. Jedného dňa, keď Emil potreboval peniaze, vzal niekoľko týchto zošitov do nedeľnej školy, lebo si povedal, že s pani učiteľkou možno urobí dobrý obchod. Veru, Emil veľmi dobre vedel, že je pekný kvietok z čertovej záhrady. Ak by náhodou na niečo zabudol, Lina mu všetko pohotovo pripomenula. Ešte som nikdy nepočula o takom neposednom chlapčiskovi. On si vôbec nezaslúži,
aby chodil do nedeľnej školy. Taký chlapec sa veru do neba nedostane. Ešte, že ty, Duška, si také dobré dieťa. Ale veď Emil nevyvádza vždy. No určite. Ak aj práve niečo nevyvádza, tak aspoň na hlúposti myslí. Druhý taký už na svete nie je. Ale ja mám môjho Emila aj tak veľmi rada. Lina nemala Emila veľmi v láske. To ste si celkom iste všimli. Ale hádajte, koho ľúbila. Áno, uhádli ste. Je to Alfred. Så går hela veckan, alla dagar år. Jag går bak min liv i skimrande brudräkt så vit som en snö. Kom djurtämjarns dotter, en blomstrande mö. Hon lovat att giva en främling sin hand. I morgon går färden till främmande land. Počuj, Alfred, dúfam, že si nezabudol, čo si mi slúbil. A čo som ti slúbil? Že sa my dvaja zoberieme. Áno, no, pravda, že sa s tebou ožením, keď už tak veľmi chceš, že neviem, na čo sa tak ponáhľaš. Na čo sa tak veľmi ponáhľaš? Ale na budúci rok určite. Du blickar så ömt du mig säker förstår. Förlåt käre vännen, jag torkar en tår. Men hör du din brudgum, du ropar igen. Farväl nu för alltid min älskade. Musím ťa na chvíľu opustiť, milovaná, lebo teraz sa idem s Emilom kúpať. Emil. O ráno, ránečko, je také krásne. O ráno, ránečko, nepíšeš básne. O ráno, ránečko, slnko vychodí a ty stále nechodíš. Mlč už, Lina, aspoň pri obede si chcem trochu oddychnúť. Ty sa ale máš, vyspevuješ si vodne v noci. Áno, veď sa nesťažujem. V ten deň mali na katolskom gazdovstve na obed mäsovú polievku so zeleninou. Emil, musíš tak nahlas srkať. No, áno, inak by som nevedel, že je to polievka. Všetci jedli, koľko len vládali, až sa polievková misa napokon vyprázdnila. Iba celkom na dne zostalo tak za nábrstok. A práve tento hlt chcel mať Emil. Lenže jediný spôsob, ako sa k nemu dostať, bol, že človek musel do misy vopchať hlavu a polievku vychlípať. Ale no tak, Emilko. Nemôžem sa dostať von. Ale, dieťa moje, počkaj. No poď ku mne, poď, pomôžem ti. Toto za bláznivý nápad. Poď sem. Prečo si pchala hlavu do tej misy? Povedz mi prečo! A tomu už nikto nepomôže, misa sedí ako prilepená. Naša krásna polievková misa. No čo, teraz budem dávať polievku? Ty hlúpaňa, hádam si, nemyslíš, že chlapec zostane trčať navždy v tej mise? Preboha, ale čo s ním teraz urobíme? Poradte. Jo, už to mám. Vezmem kutáč a rozbijem misu. Nie, to teda nie, veď tá misa predsa stála 4 koruny. Ale drahý, nemôžeme to dieťa nechať takto. Chudáčik Emil. Počkaj, skúsim to ja. Nechaj ma! Sa ničoho neboje, Emil. Pusti ma na zem! Kto to kedy slýchal, že by... Takto... Nejde to. Môj Emilko plače. Pani, len náhodou! To tečie polievka! Myslím, že by sme to predsa len mali skúsiť. Nie, sám drž! To ja v živote nedovolím, veď tá misa stála 4 koruny. Radšej poďme do Marianelundu k lekárovi, ten berie len 3 koruny. Tak jednu ušetríme, chápeš? Dobrý nápad, poďme, rýchlo. Ocko, kúp mi v meste niečo. Nič iné nepočujem, len kúp a kúp. Alfred, choď a zapriahni, aby sme sa k tomu doktorovi dostali dnes. Už idem. Na gazdovstve mali všetci naponáhlo. Ale mali by sme ho aspoň trochu poumývať, keď už ide k tomu doktorovi. Ale učiť sa to nemôžeme. Ja to veru nie, ani len uši umyť sa mu nedajú. Nie, a práve to by potreboval, to viem určite. No, aspoň sa o to pokúsim. Tak. No, otoč hlavu. Au! Ale no tak nejajkaj, no. Čo s ním zasa robíte? Zašprajcovala som sa. To je smiešne. Nejde von. Toto nie je rodina, ale zlý sen. Je tu ešte niekto, kto by sa chcel obchať do misy? Nech to čo najskôr urobí. Zapriahnem koňa a celú túto bláznivú rodinu odveziem k lekárovi.
Nie, tie uši radšej necháme také, aké sú neumyté. Aspoň nejakú výhodu mám z tej polievkovej misy. No. Ten na nič hodník snáď neprestane nikdy, no poďme už. Och, mám to ja život. Veľa šťastia! O tomto sa bude v Lenneberge veľa rozprávať. Myslím, že práve vy sa o to pričiníte, Maja. A dohliadnete mi na Idušku. Nebojte sa! S Bohom, Emil! S Bohom polievková misa. Počkajte, a čo mám uvariť na večeru? Uvar, čo chceš, teraz máme iné starosti. Tak navarím polievku. Ale kam ju nalejem, tak bude len masný chlieb. Pozrite. Suseda, kam idete? Pre pána Jána. Zase ten flášen. Ale celkom mu pristane. Veď som to hovorila. Aj už si má pekné. Si natrápia. Emil! Emil! Čo sa vyviedol? Ani trochu ma nebaví, že sa na nás pozerajú. Ako na jarmoku. Ani mňa. Ale myslí na to, že ušetríš korunu a potom ti to nebude prekážať. Ten si ale dal, čo? Pozri sa, my sa mu celkom pristane. Dobrý deň, Joke. Ako sa máte? Dobre. Preboha, čo za čudnú čiapku má váš Emil? To sa teraz nosí na hlave, Anton? Nie, má to ako ozdobu. Emil sa veru nedostal do Mariannelundu hocikedy. Cesta sa mu veľmi páčila, aj keď z nej videl predovšetkým špice vlastných topánok, lebo ostatné mu zakrývala misa. Na koni. Oho. A čo sa ti stalo, chlapče? Bola to len nešťastná zhoda okolností, nič vážne. Čo ti je zima na uši, chlapče? Nie. Tak na čo máš na hlave tú misu? Aby mi nebola zima na uši. Emil si vedel z ľudí vystreliť. To teda vedel. Ďalší, prosím. Myslím, že vy sa veľmi ponáhľate. Choďte najprv vy. Ste veľmi milá, ďakujem vám za láskavosť, máte naozaj pravdu. Vydržte chvíľku. Takže vás trápi dusivý kašel a pociťujete nepríjemný tlak v prste, však? Nie, to nie. Ide o chlapca. O nášho Emila má totiž... Práve o to ide, že chlapec sa zašprajcoval. Čo? Vítajú mňa, to ti pristane. Dobrý deň, pán... Také čosi. A 4 koruny sú fúč. Polievková misa stojí 4 koruny. Poviem vám, že ste mali šťastie v nešťastí. Ja totiž beriem za ušetrenie 5 korún. Veď vytiahnuť hlavu z misy nie je také jednoduché. Až 5 korún? Myslel som, že beriete 3. Nie, už som zvýšil taxu. 5 ani o eure menej. No, chlapec všetko vyriešil. Máte pravdu, veru, tak. To teda vyriešil. Takže nemusíme ani platiť, však? Nie, nemusíte. Tak v tom prípade nás veľmi tešilo. Veľa šťastia. Vonku nájdete kôž na smeti, môžete tam hodiť črepy, ak chcete. Dovidenia. A ďakujem.
Ani to nebolelo. Že to smetí. V nejakom prípade, veď toto sa dá predsa zlepiť. Buď rád, že sme 1 korunu ušetrili. Čo si za ňu kúpime? Teraz nebudem nič kupovať. Emil, ty si to zariadil naozaj šikovne, aby sme nemuseli platiť. Myslím, že si zaslúžiš aspoň 5 eur. Ďakujem. A môžeš si ich dať do pokladničky. Keby Emil bol celkom obyčajný chlapec, v ten deň by sa už nič neprihodilo. Lenže Emil nebol obyčajný chlapec. Hádajte, čo zase vyviedol. Čo sa ti stalo? Mojich 5 eur. Prehltol som ich. To nehovoríš vážne, srdiečko? Hovorím. Anton, ako dostaneme z chlapca tých 5 eur? Musíme sa vrátiť k doktorovi. Len si to dobre zrátaj. Doktorovi zaplatíme 5 korún za to, že vyťahne 5 eur. Priznaj sa, čo si mala v škole s počtou. To by som naozaj rád vedel. Mne tie peniaze v brúšku nezavádzajú. Budem sám sebe pokladničkou, v ktorej mám nasporené už 5 eur. Neviem, prečo si z toho robíte obaja žarty. Anton, keď Emil pojedol gombičky z nohavíc, to bolo niečo iné. Ale zjesť mincu, to sa zle skončí. Ver mi, vedie to len kus železa predsa. Myslíš to vážne? Áno. Môže to byť nebezpečné. Veru, že môže. No tak sa teda vrátime. Ideme ešte raz do Mariannelundu. Ešte raz do Mariannelundu? Áno, musíme. Dovidenia. Ďalší, prosím. A vy čo, zabudli ste si niečo? Nie, len... Len Emil tento raz pre zmenu zhltol 5 eur. No, poď, Emil. 5 eur, to myslíte vážne, že ich prehltol? Náš Emil dokáže všetko. Áno, a teraz by sme chceli vedieť, pán doktor, či by ste ho mohli operovať tak za 4-5 korún. Samozrejme, nechajte si aj tých 5 eur. To teda nie, to sú moje peniaze. Nie, operovať ho určite netreba. Môžete si byť istí. Na neskôr vo štvrtok sa tie peniaze objavia na svete. Uistujem vás, príroda sa o to postará. Ale musíš zjesť aspoň 4 zákusky, lebo minca bude potrebovať v bruchu nejakú spoločnosť, aby ťa netlačila. Uvidíš, že 5 eur sa ti nestratí. A čo sme tento raz dlžní? Teda, myslím, za odbornú radu. Nemusíte mi dať nič. S Bohom! Vďaka. Veľmi ma tešilo. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďalší, prosím. Nič od nás nevzal. Len si uváž, koľko sme teraz ušetrili. Taký dobrý obchod sme ešte nikdy v živote neurobili. Hej, veru nie, je to dobrý doktor. A teraz zájdeme do cukrárne a kúpime Emilovi zákusky. Tak to neprichádza do úvahy, zákusky. Veď nejaké maškrty sa určite nájdú aj u nás doma. Ale ja som hladný už teraz. Anton, no tak. Ak mi požičiate 5 eur, zákusky si kúpim sám. A o pár dní vám tie peniaze vrátim. Dávam vám svoje čestné slovo. Tak dobre. To boli najlepšie lieky, ktoré som kedy dostal. Mi marho långt fäller med fast hos och nägelbentare, vad hjälper det? Emilov otec bol naozaj nezvyčajne šťastný a spokojný, lebo takýto výhodný obchod už dávno neurobil. Lína! Už idú. Som rada, že sme už doma. Aj, moja milá Iduška. No poď sem, poď. Jaj. No ale toto? No čo, aspoň nevíde na vnivoč. Alfred, počkaj, Alfred! Zasa budeme mať polievkovú misu. Toto je pre teba, Itka. Ďakujem, Macko. A to len preto, že sme dnes urobili taký dobrý obchod. A ja ďakujem.
doskočím. Iha, ide ti to dobre, dokonca aj s peniazmi a sladkosťami v brúšku. Ako ďaleko doskočíš ty, ocko? Ja? Hneď ti to ukážem. Pozri. Vidíš, čo sa týka skákania a behu, bol som vždy veľmi šikovný. Odvážiš sa skočiť aj odtiaľto? Jasné. A buď si istý, že sa odvážim. Lenže nerád by som to robil pre zrakmi ľudí. Výsmechu bolo dnes už práve dosť. Pozri, ako ja skáčem. Teraz ťa presvedčím, že tak skočím aj ja. Pozeraj sa, pozor! A teraz ti ukážem skok odtiaľto. No, myslíš si, že ja sa odtiaľ bojím skočiť? Nikto sa nepozerá. Ak ma niekto zbadá, povie si, že som potratil rozum. No. No a toto bude na dnes posledný skok. Počuj, Emil. Pred mamou nepovedz radšej ani jedno slovo. Neboj sa. Aká pekná je tá misa. Ešte šťastie, že ju ocko vedel zlepiť. Povedz mi, ako sa ti podarilo vopchať hlavu do tej misy? To nebolo nič ťažké. Urobil som len takto a... Pomoc! Zasa tam mám hlavu! Aj, nepodarené, chlapčisko. Ne. O 2 dni na to Emil vrátil otcovi 5 öre. Aspoň nejaká útecha. Nech sa páči, ocko. Tu je tých 5 öre, ako som ti slúbil. Tak toto bol príbeh o Emilovi a polievkovej mise. Jú, to bol chalan, poviem vám, jak 7-hlavý drak. Ten chalan meno Emil mal, hej, Emil veru tak. Bum tra la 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 bum, bum tra la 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 bum, bum tra la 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 la, bum tra la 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 bum, bum tra la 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 bum, bum tra la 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 bum, bum tra la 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 la, bum tra la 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 bum.